Ja som ho vybudoval, ja som 42 rokov robil na tento štát. Ja vám hovorím, 42 rokov som robil, ja si tu neprajem žiadnych príživníkov ani vyžieračov. Ale sú to ľudia, ktorí utekajú pred vojnou. Neutekajú pred vojnou. Prosto hovoríte. Máte dceru. Keď vám násilná dceru, potom čo poviete? Potom mi počujete to, ubijete ho Keby potom tam čo? bola vojna, do prvého štátu ujdu, kde vojna není a nebudú sa ťahať sem. To mi nehovor. Sú to ľudia, ktorí potrebujú pomoc a sú ľudia ako my. Majú peňazenky plné napchaté, 2 mobily, oblečení sú luxusne proti našim občanom. Nie, nemajú tu čo robiť. vidíte len to, čo vám ukazujú populisti Nemajú a tu čo robiť. fašisti. Prečo nemajú doklady? Prečo nemajú doklady? Všetci postrácajú doklady. Ak by ste utekali pred vojnou Ale s jednou čím? igelitkou... Prečo si zoberiem doklad zo sebou, pani, a nie peniaze. Takže vy si myslíte si, že by mal človek, Slovák, ktorý je kresťan, by si mal zobrať domov tých migrantov, mal by im pomôcť? Nie len kresťan, mali by sme pomáhať Ale mali by spoločne Slováci ako zobrať, spoločnosť. takže Áno, všetci. zobrať domov migrantov. A vy máte koľko doma? Mala som ich 2. Mužov alebo ženy? Však si zoberte ďalších. Aktuálne som v podnajme, nemôžem si dovoliť sama na vlastnú žiadosť si zobrať. Viete, ak by som mala vlastnú nehnuteľnosť, tak by to bolo práve. Ale počkajte, je to podľa vás bezpečné zobrať týchto migrantov si domov, do svojich domovov? Títo Slováci tu mali by si zobrať domov migrantov? Je bezpečné zobrať si každého človeka, ktorý trpí a potrebuje Ale je to pomoc. bezpečné, takže napríklad tí, čo sú v kútoch, mohli by si zobrať domov Slováci? Vzali by si domov suseda, ktorý by potreboval pomoc a nepoznali by ste ho Suseda cudzieho poznáte skoro človeka. celý život. Podľa toho akého? Viete, máte aj susedov, ktorí nie sú. Povedali ste suseda, tak vás beriem za slovo, ale o tých ľuďoch nevieme nič. A vekové zloženie je tam aké? Kde myslíte, v Kutoch? Všade. Do 60 rokov som stretla. Do 60. Áno, do 60 No vidíte. rokov. A prečo teda tí mladí ľudia, prečo idú z tej Sýrie? Prečo tam neostanú? Prečo bolo Slovenské národné povstanie? A prečo by mali tí ľudia ostávať tam a trpieť tú vojnu? Nie trpieť, však majú bojovať za to, aby tá vojna skončila. No? U nás SMP ste hrdá Slovenka, ste kresťanka, čo ja viem čo. Prečo to bolo vlastne? Bolo potlačené, ale to právo ľudu, ten ľud dal najavo teda, že sme hrdí, alebo boli sme hrdý národ a sme za niečo bojovali. Nie my, ale naši rodičia. Ale byť hrdý a ľudský sa nemusí vylúčovať.